Zdravím vás, moje meno je Maroš Kovač, som spoluzakladateľ skupiny BizSRX na Facebooku. Dneska mám cheat day a rozhodol som sa, že vám to trošku ukážem, ako vyzerá môj cheat day. Dneska to nebude len taký obyčajný cheat day, dneska sa budem snažiť zjesť čo najviac kalórií, takže taký menší challenge. Okrem toho večer budú aj nejaké zábery z All You Can Eat a tak, poďme na to. Máme tu prvé jedlo dňa, máme tu cereálie, müsli, karamelové muffinky, mini vianočku plnenú čokoládou, máme vianočku s nutelou a čokoládové rolky. Máme 8 hodín, toto celé jedlo má cez 7000 kalórií. Začíname. Takže prvé jedlo mám za sebou. Bohužiaľ, dal som len polku z toho musli, viacej už som dosť aj mohol dať. Máme 8:30, mám cez 6000 kalórií, takže mám ešte dosť času a ozvem sa pri ďalšom jedle. Takže toto je moje druhé jedlo. Máme tu 4 ovocné cookies, 4 čokoládové cookies, máme tu cookies zmrzlinu. Máme tu potom aj takú zmrzlinu s príchuťou čerešňovej torty a takéto zmrzlinové sendviče. Máme skoro 11 hodín, toto celé jedlo, druhé jedlo má približne 3500 kalórií, len na to. Správu, trošku som sa precenil, tu môžete vidieť, tú zmrzlinu som zjedol, to bolo tak 1000 kalórií, tu nás som načal trošku ešte tie cookies, to bolo nejakých ďalších 500 kalórií, takže som úplný z toho prvého jedla, takže mám teraz nejakých 1500 kalórií a budem si musieť dať trošku teraz pauzu a trošku si láhnuť, lebo hovorím, podcenil som to, tak vidíme sa neskôr v ďalšie jedla. Takže po menšej prestávke tu máme tretie jedlo. Máme tu nejaké Haribo kyslé cukriky. Máme tu Pringles chipsy s cibulkou smotanou prichuťou. Fanu Ben Jerry's a klasický Monster s cukrom. Máme teraz 3/4 na 4. Toto celé jedlo má okolo 1700 kalórií, tak ideme na to. Tretie jedlo, ktoré som úspešne celé zvládol, toto jedlo malo cez 2600 kalórií, tým pádom sme na 10 000 kalórií. Na nejaké 3 hodinky sa chystáme ešte na oľukený sushi, takže dáme si menšiu pauzu a vidíme sa neskôr. Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like Kung Fu. The love I feel is deep inside.
time. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream, and I just want it. Takže teraz sa nachádzame vo Linkedin, ja mám tu trošku sushi. Teraz si budem skôr to jedlo vychutnávať, už mám cez 10 000 kalórií, takže už si to budem naozaj len vychutnávať a nebudem sa už pretlačať hodinami. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť záber. From the start, you my bunny, I'm your clock. From now to eternity, I give you all my heart. We are meant to be, it's clear to see my love is bigger than I'm. Takže teraz máme nejakých ďalších 3000 kalórií. Jedol som nejaké sushi, nejakú kačku. Teraz som približne nejakých 12 alebo 13 000 kalórií a zvyšok doplním niečím sladkým. Poďme sa pozrieť, čo to majú ešte na výber. Takže vybrali sme si niečo sladkého, máme tu ešte nejaké mini donaty, nejakú zmrzlinu šmolkovú. To jedlo na tom tanieri môže mať tak 400 kalórií. Nemali tam moc veľký výber sladkého, takže sa ešte po ceste zastavíme doplniť kalórie. Takže dnešný cheat day ukončujem v McDonalde. Máme 11 hodín večer. Objednal som si ešte jablkovú taštičku, Snickers Ice a hlavne kolu White, aby som náhodou nepribral, viete ako. Toto jedlo mohlo mať tak 600 kalórií, takže sme presiahli hranicu 14 000 kalórií. Bolo to celkom náročné. A týmto sa s vami ľúčim. Majte sa.